Prezident Slovenskej republiky, jeho excelencia pán Ivan Gašparovič, podľa článku 102 odsek 1 písmeno G a článku 111 Ústavy Slovenskej republiky na návrh predsedu vlády Slovenskej republiky vymenúva členov vlády Slovenskej republiky a poveruje ich riadením príslušných rezortov. Prezident Slovenskej republiky vymenúva pána Roberta Kaliňáka za podpredsedu vlády Slovenskej republiky a poveruje ho riadením Ministerstva vnútra Slovenskej republiky. Prezident Slovenskej republiky vymenúva pána Petra Kažimíra za podpredsedu vlády Slovenskej republiky a poveruje ho riadením Ministerstva financií Slovenskej republiky. Prezident Slovenskej republiky vymenúva pána Miroslava Lečáka za podpredsedu vlády Slovenskej republiky a poveruje ho riadením Ministerstva zahraničných vecí Slovenskej republiky. Prezident Slovenskej republiky vymenúva pána Tomáša Malatinského za člena vlády Slovenskej republiky a poveruje ho riadením Ministerstva hospodárstva Slovenskej republiky. Prezident Slovenskej republiky vymenúva pána Jána Počiatka za člena vlády Slovenskej republiky a poveruje ho riadením Ministerstva dopravy, výstavby a regionálneho rozvoja Slovenskej republiky. Prezident Slovenskej republiky vymenúva pána Lubomíra Jahnátka za člena vlády Slovenskej republiky a poveruje ho riadením Ministerstva podhospodárstva a rozvoja vidieka Slovenskej republiky.